Veľmi rozčúlená dáma bola v lietadle prichádzajúceho zo Švajčiarska. Ocitla sa vedľa milého kňaza, ktorého sa pýtala: Ospravedlňte ma, otče, mohla by som vás požiadať o láskavosť? Samozrejme, moje dieťa, čo môžem pre vás urobiť? Tu je problém, kúpila som si nový sofistikovaný nástroj na odstraňovanie chlpkov, za ktorý som zaplatila obrovskú sumu peňazí. Naozaj som prekročil deklarované limity a obávam sa, že ho zablokujú na colnici. Môžete ho prosím skryť to pod svojim ruchom? Samozrejme, že by som mohol, moje dieťa, ale musíte si uvedomiť, že nemôžem klamať. Máte takú úprimnú tváre, otče, som si istá, že sa vám nebudú spýtať žiadne otázky. Podala mu svoj odstraňovač chlpov. Lietadlo sa dostalo na miesto určenia. Keď sa kňaz dostavil k prepážke, spýtali sa ho: Otče, máte čo precliť? Z vrcholu mojej hlavy do môjho pása nemám čo precliť. Môj syn odpovedal. Colníkovi sa však odpoveď zdala čudná a spýtal sa: A od pása dole? Kňaz odpovedal: Tam mám úžasný malý nástroj určený na použitie ženami, ktorý sa však nikdy nepoužíval. Colník v smiechu povedal: Choďte ďalej,